Rozvrh je plný, nikto nestíha. Prvá hodina, ideme na plac, telesná v rozvrhu, každý ide makať zas. Beháme kola, lopta letí vzduchom, niekto dá gól, niekto bojuje s dychom. Píšťalka píska, čas ide klik, po 40 minútach melel mi pick drip. Telesná pohyb každý deň, telesná bežím vpred. Potom informatika, monitor glow, klávesnica klika, ide coding flow. Ctrl alt delete, keď niečo padne, učiteľ povie, skús to reštartovať hlavné. Prezentácie, tabulky, internet, niekto píše kód, niekto hľadá svet. Kurzor blika jak byt v noci, informatika dáva digitálne moci. Informatika, klika enter, informatika, nový level, informatika, klika enter, informatika, nový level, informatika, klika enter, informatika, nový level, informatika, klika enter, informatika, nový level. A potom technika, na rade v ruke, niečo tvoríš, niečo rastie, postupne skrutky, drevo, plány na stôl, z nápadu vzniká reálna vec okolo. Meraj dvakrát, raz potom rež, učiteľ vraví, presnosť je tiež skill. Od návrhu až po finálny tvar, technika mení nápad na reálny art. Technika, postav to sám. Technika, nápad mením na plán. Telesná informatika, technika spolu, tri predmety, každý iným smerom. Pohyb, počítače, tvorba bez hraníc, to je náš deň od rána až do noci. Fotolokráno, fotolokráno,